Urob fotku, jak to tu všetko máme nastavené, pretože ja nemám už s čím fotiť. Neklep tu teraz. Ako mám ísť k tomu profesorovi znovu? Drak veľký, 7 hlavín, že som nespravil školu, však to je násmiech. Ako keď chceš zbaliť holku. Tomto mi nepomôže nejaká maminka. Som mal šťastie, ako keby v úvodzovkách, že ma vždy vyhadzovali v zimných semestroch, nejaké problémy, že mám vyšší vek. Vtedy mi bolo úprimne do plaču, budem musieť byť vylúčený. Keď sa niečo dá, treba to skúšať. Byl som skôr, dokonca som už aj s prodekánkou raz bol. Človek nemôže stále len študovať. Ten večer strávil tým, že som si s nimi písal. Oddelil som to, že som väčší študent. Ako si znížiť to školné? Síce som stratil 10 rokov, že niekto už v mojom veku je pomaly rozvedený dvakrát. Škola je nejaká škvrna. Sú to fakt silné slova. Ja tú školu nedám. Ja len treba niečo mať v hlave. Neviem, do ktorej kamery sa pozerať. Takže počúvate 10. diel podcastu Večný študent. Pokiaľ niekto nevie, o čom je tento podcast je o večných študentoch, o príbehoch, o efektívnom učení a o rôznych typoch. Predo mnou sedí, by som povedal, veľmi odolný, mladý, ambiciózny, večný študent, ktorý úspešne dokončil svoje štúdium. Ján Šutý. Ahoj Janči, vitaj. Ahoj. Ďakujem ti pekne, že si prišiel do tohto podcastu až z ďalekej Oravy, zo Sedliackej Dubovej. Povedz mi, ako sa cítiš momentálne? Ako cez víkend, taká uvoľnená atmosféra, voľný deň, podcastíček. Super, všetko máme pripravené, sme momentálne v Brne. Priestory máme kaviarňu, čajovňu za zrcadlem, mikrofóny, kamery pripravené, čiže verím tomu, že bude všetko fajn. Chcem sa ťa opýtať na úvod. Ak by si sa mal charakterizovať 3 slovami, aké by to boli? Nejaké vlastnosti, znaky, alebo čo ťa najviac vystihuje? Som taký vytrvalý, verný a vlastne nekonfliktný. Snažím sa všetko riešiť dohodou. Som schopný riešiť problémy. Tak, asi takéto 3-4 veci, ktoré sú také charakteristické pre mňa. Verný je hlavne dosť dôležité. A keby si sa mal teda v takej krátkosti predstaviť, ale trošku rozvitejšie vety, tak kto je Ján Šutý? Tak som absolventom prírodovedeckej fakulty Univerzity Komenského. Predtým som študoval matfis neúspešne a dostal som na univerzite verený aj po ukončení štúdia a už ako zamestnanec referent internátov, respektíve referent infocentra internátov v Mlynskej doline. Takže to je z hľadiska mojich študijných a profesijných vlastností. Ja teda pochádzam z Oravy, z takej väčšej rodiny, 6 súrodencov a do Bratislavy ma teda priviedla tá škola a teda už aktuálne aj práca a ešte ma tá Bratislava neozunovala. Čiže študuješ od roku 2009, ak sa nemýlim, že? Áno, od 2009 a štúdium som vlastne ukončil 2023, takže už som v podstate druhý rok neštudent. Ja ti predovšetkým chcem zagratulovať, že aj po toľkých rokoch štúdia, bakalárskeho a magisterského štúdia si to úspešne ukončil. Veľká česť pred tebou, že si sa nevzdal, pretože mnohí by sa vzdali na tejto ceste. Čiže naozaj veľký obdiv vôbec, že si to dokázal. Ono sú aj, minule som čítal článok, že existuje nejaký človek, ktorý urobil na 97 pokusov autoškolu. Vytrvalo sa opláca a myslím si, že asi hlavná vlastnosť, ako by som ťa charakterizoval, tak je určite vytrvalosť. Poďme ďalej. Chcem sa ťa ďalej opýtať, na čo si najviac hrdý a na čo si najmenej hrdý, ak by si to mohol povedať. Zmenil by si to, na čo si najmenej hrdý, alebo si rád za to, ako to je, ako sa to vyvinulo? Som hrdý za to, že som dokázal splniť ten môj cieľ, ktorý mi mnoho ľudí neverilo, že vysoká škola nie je pre mňa. Tak teda spravil som tú vysokú školu, hoď to trvalo dlhšie. Niečo sa tam dalo vytýkať, že mi to tak dlho trvalo, že ten čas som mohol stráviť inak. Premeškal som možno, že čas som mohol napríklad zháňať ženy, že som mohol randiť a tak ďalej. Lebo mnoho mojich aj bývalých spolužiakov ešte zo strednej školy alebo tak už riešia úplne iné problémy a tým, že som ja sa
zamestnal tou školou a popri tom aj brigádami, keďže som si potreboval zarobiť aj na tú školu, aj na školné a tak ďalej. Z hľadiska tohto som bol dosť zanepráznený, že nielen škola, ale aj práca a v podstate keď som prišiel sa domov len vyspať, tak fakt na to nebol čas. Takže prinieslo to svoje plusy, svoje minusy, ale tak v konečnom aspekte to nie je až také zlé, ako sa na prvý pohľad môže zdať. Samozrejme, prinieslo to nejaké plusy aj minusy, ak si spomínal. Dobre, a keby som sa ťa takto opýtal, že ako si šťastný, ak by si sa mal charakterizovať a pomenovať to na škále od 1 do 10. A teraz vezmeme situáciu, že kde žiješ, kde pôsobíš, v akom meste, v akom štáte, ako sa momentálne cítiš v tejto aktuálnej situácii. Tak aké číslo by si dal? Som taký, že 7 z 10, čiže z tej pozitívnejšej stránky veci. Čo chýba tomu číslu, aby to nebolo 10, aby to bolo 10? Tie 3 body. Prečo si dal dole? 100% nie je asi nikto nebude asi spokojný, možno, že keby mal možno neobmedzený rozpočet a mohol robiť čo chce, možno, že by bol spokojný, aj kto vie, možno, že on by bol nespokojný, ale ja som spokojný s tým, že som tú školu dokončil, aj že som tam, kde som, lebo sa mi to páči. Už by som tam nebol, kebyže sa mi tam nepáčilo, čiže to o tom aj svedčí, že stále som v tej Bratislave, stále som v Temlínskej doline. Jedine to, čo mi chýba ďalej, to je asi to, že neuspokojím sa s tým, že som magister, chcem viac, čiže chcel by som mať vlastné bývanie, chcel by som mať rodinu, ženu, nejaké deti. Takže toto mi aktuálne chýba, ale mám nejakých ľudí, ktorých som si za ten čas našiel k ním cestu, lebo oni ku mne. Som s nimi spokojný, sú spokojní so mnou, aj kolektív, takí ľudí, ktorí sa stretám, sú super ľudia. Z týchto aspektov som viac spokojný ako nespokojný. A hovorím, tie 3 body uvidíme, kedy prídu, či prídu, ale budem sa snažiť, aby som ich docielil. Chcem sa ťa ešte opýtať, respektíve poďme priblížiť trošku poslucháčom tvoju situáciu, ako si to mal, akými školami si začal a kde si teda skončil. Pokiaľ mám o tebe informácie, pretože ty už nie si nováčik v takýchto podcastových štúdiách a v takýchto rozhovoroch, už si bol aj v iných rozhovoroch a viem, že si začínal v roku 2009 na matfize a ak študoval si matematiku, pokiaľ sa milím, kľudne ma oprav. Fyziku som študoval. Fyziku si študoval, no vidíš, tak som si to blbo naštudoval. Fyziku, po prvom semestri si to ukončil, pretože si nesplnil nejaké kredity, že? Áno. Potom si študoval ďalej 3 roky na rovnakej fakulte. Ale iný odbor, presne tak. Aký odbor? Ako príbuzný fyzike, ale volalo sa to, že obnoviteľné zdroje energie a environmentálna fyzika. To bol taký podmnožina fyziky. Čiže niečo sme mali podobné ako tí originál fyzici, niečo sme mali s biomedicínskymi fyzikmi a tak. Bol to taký multi-odbor. Rozumiem. A jak to teda dopadlo? Tam som pohorel v podstate na opakovanom zápise povinného predmetu Matematika 3. Nie len ja, ale aj ostatní. Tam bol dosť náročný ten predmet sám o sebe, plus mal dosť náročného vyučujúceho, respektíve cvičiaceho. A tam stačilo, že človek pri každotýždenných písomkách nesplnil tie body, ten zápočet, ktorý ho posunul ku skúške. To sa mi teda nepodarilo ani prvý rok, ani druhý rok a tým pádom som letel som zo školy kvôli tomu, že som ten predmet opakovane nespravil a to bol môj koniec toho štúdia číslo 2 na matfize. A potom ďalej, ako pokračovala tvoja cesta? Ty si nezlomný, teba to neodradilo, išiel si ďalej. Áno, potom bol, že tretí pokus na matfiz, čiže opäť som šiel na to OZ-ko, na tie obnoviteľné zdroje energie. Tam sa spravila reakreditácia, lebo my sme vlastne boli prví absolventi toho odboru alebo toho programu, lebo to bol novo vytvorený, keď som to začal vtedy po tej fyzike. Tej nám tú matematiku trošku zjednodušili, zaradili nás nie k fyzikom, ale k biomedicínskym fyzikom. Tam už tá matematika sa nejak dala zvládnuť, ale tam som pohorel v podstate na poslednom povinnom predmete na kvantovej fyzike. Tam to obdobie bolo také zaujímavé tým, že som viac času venoval tým brigádam ako škole a tam sa mi to stalo osudným. Tam
taký midterm počas semestra dosť zle napísal a potom mi to chýbalo pri skúške a skúšku som teda nedal a tým pádom som opätovne išiel z matfízu preč, ale už v tom čase som bol rozhodnutý, že aj keby ten matfíz dám ako bakalára, že chcem ísť na magor na prírodovedeckú fakultu, lebo mal som spolužiaka, ktorý študoval v podstate so mnou. On mal tiež nejaké problémy, ale našťastie on to dal, aj keď tiež mal veľa problémov, musel predĺžovať štúdium. Ale on mi povedal, respektíve ešte iní ľudia počas toho štúdia, že dá sa ísť aj ľahšou cestou cez prírodovedeckú fakultu, tak som si povedal, že poďme na tú prírodovedeckú, keď to vyjde a nakoniec to nevyšlo, tak som šiel teda na prírodovedeckú. Išiel som tam, ale nešiel som tam na magisterské, ale išiel som tam úplne zase od nuly, čiže musel som ísť na bakalára zase od nuly, ako aj ten matfíz predtým, takže opäť prírodovedecká, ale totálne od nuly, čiže to bola tá moja štúdium číslo 4, keďže matfíz mi 3-krát nevyšiel. Čiže ak si to zrekapitulujeme, tak najprv bol ten jeden semester, to bol 1 rok, potom sme boli na tých 3 rokoch na inom odbore, potom sme boli ďalších 5 rokov vlastne na ďalšom odbore, že? Teda na tom istom odbore. Áno. A potom sme išli na tú druhú fakultu, Áno, ktorú sme už doštudovali za 3 roky bakalára a 2 roky magistra. Tá už bola bez naťahovania. A host bola prvýkrát, takže to bol pre mňa tiež taký trošku zmena prostredia, noví učitelia, noví ľudia, ale predsa len nejakým zázrakom, tak dá sa to. Neznamená, že keď jednu školu nespravím na 3-krát, že druhú školu nemôžem spraviť naraz a práve to sa stalo. Rozumiem. Ty si známy aj tým, že jak si žil vlastne na tej istej izbe, jak si spomínal v nejakom rozhovore, tak si pomáhal študentom na intrákoch. Potom si sa neskôr stal aj administrátorom tej skupiny. Dal si aj prezývku, alebo neviem, kto ti dal prezývku Info, že? Čiže ty si vlastne informoval iných študentov o rôznych situáciách, či už v doprave, či sa niečo deje v škole, v jedálni a tak ďalej. Tebe internát, dá sa povedať, že prirastol tak srdcu a bol si tam vlastne 13 rokov. Si taký informatívny typ, že? A možno si zažil aj nejaké trápnejšie situácie so študentami a ja som sa dočítal o jednej z nich, že ti písali nejaké študentky, ktoré mali nejaký konflikt medzi sebou, ty si ich mal vyriešiť, že? Povedz, ako to bolo. Áno, tedy bolo to v čase, kedy naozaj internáty ešte nemali vybudovať takú platformu ako teraz, že už má tým ľudí, vlastne, ktorom som aj ja, ktorý informuje, tak som v podstate všetko robil ja, teda z mojej iniciatívny, že som chcel pomáhať, ľudia mi naozaj aj písali, tak som to využíval, oni to využívali. A tak teda stala sa vec, že mi písal nezávisle od seba, cez Messenger jedna baba mi písala, že býva s druhou babou ako spolubývajúce, že nemôže spávať, lebo tá jej baba má tam nejaké hodiny po starom otcovi, ale že tam týka, že jej dohovárala, že ona tá druhá, že to teda neakceptuje, že tie hodiny chce, aby boli tak, ako sú. A potom teda dobre, tak ja som jej napísal, že tak nech to nejak rieši s ňou, však akože čo som tu je nejaký sudca, alebo samozvaný. Samozvaný sudca. Alebo samozvaný, dobre, ja som bol v pozícii, že pomáham, informujem, ale tak čo mám tu nariešiť, však to sú dospelí ľudia, no. Ja bývam s takou touto slečnou, ktorá mi kazí moje nadšenie z toho, že mám nejaké starožitné hodiny, ročné alebo koľkoročné a že mi ich zakrýva, že mi to chce schovať desi do perináka. Ja mám teraz vyriešiť. Ty si sa mal zachovať ako vychovateľka, že si ich mal vychovať a mal si ich rozdeliť od seba. Áno, lenže ja som štýl človeka, ktorý sa snaží hľadať prieniky, ktoré ľudí spájajú a nie rozdeľujú. Takže ja som to snažil uhrať do takého autu, aby to bolo, aby boli v úvodzovkách obe strany spokojné. No tak neviem, ako to dopadlo, ale možnosti som im dal a nikomu som teda nedal za pravdu. Povedal som, že pokiaľ sa nedohodnete, že nebudete vedieť spolu bývať na základe toho vášho nesváru, tak máte tie možnosti
preubytovať, odubytovať, alebo sa dohodnúť. Čiže sú 3 možnosti. Alebo sa polepšiť. Čiže jednu situáciu som potom počul, teda videl vlastne článok, kde si rozoberal v jednom rozhovore, že ti písala nejaká študentka, chcela od teba niečo pomôcť, alebo ti niečo požičala a potom ty si jej niečo požičal, že? Tak toto bolo. A ty si sa zhodou náhod potom stretol v MHDčke v autobuse s ňou, lenže ty si ju nespoznal a ty si známy možno aj tým, že strašne rýchlo chodíš, takže si jej v podstate pred očami v autobuse, keď si sa možno na ňu pozeral, ušiel. Ty si išiel koňským krokom, rýchlým krokom späť a potom si vlastne všimol správu, že ona ti písala a hneď si jej odpísal. No áno, to ešte bolo v čase, keď som ešte nemal dáta, že som nebol stále online, že som si to vlastne našiel až na izbe, keď som prišiel. Bolo mi také smiešné, že aj som sa ospravedlnil, že som si ju proste nevšimol a tak, a že som jej utiekol, lebo ona by ma zrejme chytila niekde hneď na zastávke, ale tak našli sme si cestu, ale tak nebolo to úmyselné, tak človek je aj zamyslený, aj plus mám horší zrak, nemusel som si ju všimnúť, to sa niekedy stalo, že niekedy mi niekto aj vytkol, že mi niekde kýval a som ho neregistroval. Že halo, som ti kýval, som na teba kričal z diaľky, nevšimol si ma. Ja som naozaj taký človek, že mám dosť rýchly krok a keď fakt niekto... Akože vieme sa prispôsobiť tomu kroku toho pomalšieho, len musí ísť so mnou. Pokiaľ fakt nemám znalosť, že niekto ma naháňa, tak utekám. Jasné, no, tak si vlastne dlhé roky bol s tými študentmi, takže aj nejaké situácie boli s nimi. Samozrejme, ja so študentmi takisto spracujem, učím a tak ďalej, takže tiež viem a tiež mám nejaké zážitky s tými študentmi. Poďme ďalej. Mám na teba otázku. Čo ťa najviac tak ovplyvnilo v živote? Alebo kto je tvojim vzorom? Kto ťa najviac ovplyvnil v živote? Podľa ktorého sa riadiš? Asi tá viera v Boha, keďže som veriaci a zároveň aj moji starší súrodenci, ktorí sme taká väčšia rodina, sme 6 a dvaja, brat aj sestra boli takí, že vyštudovali magistra. Takže ja som teda tretí člen rodiny, ktorý získal titul, takže je to také viacmerné, ale keďže sú starší, dokázali to, tak prečo by som nemohol dokázať aj ja. A všeobecne tá viera alebo tá nádej a to, že to môžem dokázať, že dúfam a nezúfam aj po tom nezdare, ma nejak motivovala, aby som teda išiel si za tým cieľom a nevzdal sa po prvej bitke alebo po prvom prehranom boji. Kedy prišiel ten najväčší bod zlomu v tvojom živote? Kedy si mal také životné uvedomenie, keď si bol na tej dlhej ceste tým štúdiom? No, neviem, či prišiel už ten bod zlomu, alebo ešte len príde, lebo myslel som, že už to prišlo, keď som sa stal magistrom, ale nemal som nejak, akože dobre, potešilo ma hlavne, keď bola tá promócia, že fakt prišla celá rodina, to som bol veľmi aj prekvapený, aj dojatý, ale že by ma to nejak extrémne vyburcovalo, alebo že by som mal nejakú eufóriu, neviem, nejak ako keby ten kolorít toho dlhodobého štúdia, ako keby, že som si na to až zvykol a možno, že by som povedal, že teraz mi to až chýba niekedy, mám také stavy, ale neviem, už som si tým prešiel a teraz myslím si, že už mám teraz ďalší cieľ, tak myslím si, že to príde, keď sa stanem manžel mojej nejakej manželky, pokiaľ sa to má stať, tak sa to stane. Ale ťažko povedať, že to bude nejaký bod zlomu a potom zase sa môže stať, že opäť budem v úvodzovkách nespokojný a budem si ďalší mať zlom. Takže ťažko povedať, akože sa berie sa to niekedy tak, že niečo človek dosiahne, tak ako keby je nejaký zlom, nejaká méta, že teraz je študijný čas, pracovný čas, rodinný čas, dôchodcovský čas, ťažko povedať, ale ako áno, je to už zmena teraz, musím sa to zvyknúť, stále sa ešte niekedy beriem ako študent, stále je to také, že tie roky sa nedajú vyhodiť, ale kebyže to bol výhradný bod zlomu, že by som sa nejak výrazne zmenil, nemám ten pocit, že by som sa nejak výrazne zmenil, takže neberiem to ako nejaký výrazný zlom. Akože áno, už je ten Magora, áno, beriem, že je to nejaká zmena, naozaj, že už mám nejaký diplom, ale že by ma to nejak vnútorne alebo nejak extrémne zmenilo, nemám ten pocit, takže čakám, že ten bod zlomu príde potom. Ten taký, že väčší, že budem mať väčšiu emóciu z toho ako z tohto. Rozumiem.
No, ty si spomínal, že tebe možno chýbajú tie študentské časy a už si na to zvykol, že si vlastne dlhé roky bol na tom internáte, dlhé roky si bol v štúdiu a práve preto aj tebe, a kľudne môžem povedať aj ja som večný študent, že nás možno ľudia vnímajú ako večných študentov, ale veľa ľudí to vníma ako niečo negatívne. To znamená, že možno pohoršujúce, že možno to je ten, ktorý dlho študuje, ktorý je nerozhodný, ktorý sa nevie rozhodnúť, ktorý nevie, čo chce v živote. Ale ja musím povedať, že možno v 18 rokoch, keď sa mladý študent ešte čerstvo dospelý rozhoduje, tak on nikdy v živote neurobil také rázne rozhodnutie, že by vedel hneď na prvú dobrú si zvoliť ten správny smer. Čiže ľudia robia chyby a študenti takisto robia chyby a možno sa nie hneď na prvú dobrú, na prvý pokus rozhodneme správne. Čiže to treba určite povedať. A moja otázka na teba teda je, ako vnímaš ten status večný študent? Pretože ak by som ja mal povedať, tak ten večný študent môže byť človek jednak, ktorý študuje rád, ktorý sa vzdeláva celý život, študuje rád, alebo môže byť aj ten, ktorému nevyšli nejaké roky, nejaké štúdia, ako napríklad tebe alebo mne. Alebo skrátka môže byť aj ten, ktorý skrátka sa nevie rozhodnúť, ktorú školu chce. Hej, čiže moja otázka na teba znie, ako vnímaš ten status večný študent? Je to pre teba nejak pozitívne, alebo skôr negatívne? Pre mňa, no to je zase otázka, že či buď pre mňa, alebo pre moje okolie, lebo okolie bolo také dvojaké, že jedni sa pozerali, že koľko ešte, kedy skončíš, ako keby im to vadilo, že som ako keby stále v nejakom kruhu. Ale zase ja som bol v tom stave, že ja jednoducho budem študovať dovtedy, dokým to jednoducho nedám. Proste mal som ten cieľ, že proste chcem to ukončiť úspešne. Nevedel som ešte, že koľko to bude trvať. Nevedel som, že naozaj čo sa stane, tak stalo sa to, že to bol nakoniec 14. Zase popri tom sa stali také situácie, ktoré kebyže študujem 5 rokov, tak sa asi nestanú, že sa v podstate z takého utiahnutého človeka, akým som bol, sa stal dosť človek taký otvorený. Začal som byť taký viacej odvážnejší. Popri tej škole stali situácie, že musel som sa naučiť písať nejaké žiadosti a tak ďalej, keď som si odpustiť školné alebo znížiť školné, alebo som sa potom dal do komisie pre vysokoškolské internáty a ubytovanie, čiže som sa snažil byť na základe toho, že študujem dlhšie, pomocný tým študentom aj z hľadiska nejakej študentskej samosprávy. Takže ja som to bral, že chcel som to dlhodobé štúdium preklopiť na tú stránku, že keď som tam dlho, tak dokiaľ už mám nejaké skúsenosti vari nie, tak akože chcel som to preklopiť do tej pozitívnej strany, že hoď to dlho trvá, tak je to pevnejšie, samozrejme keď niečo dlhšie trvá, je to pevnejšie, takže tým pádom som to bral, že idem pomáhať a snažiť sa pomáhať študentom aj s tým ubytovaním, aj na základe tých skúseností, alebo aj keď niekto tiež mal podobné problémy s tým školným, že som bol ako napísať tú žiadosť. No a samozrejme tým, že dlhšie študujem, tak mohol som mať také, že no tak už by som to mohol zabaliť, že musím platiť školné, musím chodiť na brigády. A tiež tie brigády musel som si povedať, že no tak keď chcem študovať, už si musím za to platiť, musím sa naučiť brigádovať, takže musel som sa byť z tej komfortnej zóny a nie, že večer kúkať film alebo večer po obede, alebo si zdriemnúť, ale išiel som pracovať, čiže musel som sa trošku byť na seba aj prísny, musel som si dať nejaké limity, musel som si nastaviť nejaký plán, časový rozvrh. A tým, že som sa teda nevzdal po tých pádoch, tá moja pevná vôľa a to moje odhodlanie prináša ovocie. Ja neviem, 3 sezóny po sebe, ja neviem, neprší, tak ja neviem, ten rolník nemá úrodu a už chcem zabaliť, ja to už proste nedávam. A príde 4. rok a príde to ovocie, príde lepší rok, úroda je, alebo ja neviem, keď niekto hľadá nejaký poklad, tak už je meter od neho a už som kopal 4 roky, už to tam nebude a práve príde ďalší a už tam ten metríček tej zemi odkope a nájde to. Takže ja som stále videl nejakú tú iskierku nádeje a teda prišla. Sú to roky štúdia, aj roky financií, čo som do toho dal, ale prinieslo to brigády, prinieslo to skúsenosti rôznych ľudí do života. Tam je toľko benefitov, otvoril som sa, nie som už taký uzavretý, tam by som našiel toľko plusov
popri tých minusoch, že myslím si, že som na tej bilancii skončil na nule alebo tesne nad nulou. Myslím si, že viac pozitíva ako negatíva mi to prinieslo, takže ja to berem ako celkom pozitívnu vec ako pre mňa. Rozumiem. Pozitívne to berieš. Dobre, ako to vnímajú ľudia, rodina, blízky? Možno ako vnímaš to, že si trošku iný, že si taký svojský, že možno niektorí ľudia ťa nazvú, že si divný. Ako to vnímaš? Hej? Možno niekto ťa nazve, že si sedliak. Pretože si možno zo sedliackej Dubovej, tak môže byť aj to dôvod. Áno, ako ťa vnímali kamaráti? Ja musím podotknúť ešte, že divný nemusí znamenať stále niečo zlé. Pretože ja som sa zapojil do projektu, kde školíme rôznych mladých ľudí, 14-13 ročných. Na budúci týždeň ideme školiť na školu osmákov a školíme ich v rámci tematiky duševného zdravia. A to duševné zdravie im približujeme. A ten celý workshop, ktorý máme, tak sa volá Divnej workshop. Ale div, podtržník, nej. Sice je niečo divné, ale môže to byť aj to najlepšie. Ak sa niekedy odlišíme od ostatných, tak môžeme byť najlepší, môžeme vynikať. Čiže aj to divnej, a to chceme priblížiť aj tým mladým študentom, že to slovíčko divnej nie je len niečo, čo bude toho negatívneho slova zmysla. Čiže moja otázka, ako ťa vnímala teda rodina, kamaráti? Možno vtedy a teraz, ako ťa vnímajú? No, tak vnímali ma skôr z toho negatívnejšieho aspektu, som mal taký pocit, aj keď nie všetci boli fakt, alebo kamaráti, ktorí mi fandili a ešte ma tak, že vidíš, že bojuješ, nezdal si sa, že určite to raz dáš, tak vždycky však polarizovaná spoločnosť, polarizovaná vzorka respondentov bola. Súhlasím. Hej, ale musím súhlasiť tiež s tým, že neznamená, že keď je niekto divný, že je vadný, alebo je zlý, alebo sa odlišuje od tej väčšiny. Prečo to nemôže byť práve že taký, že prečo to musíme vnímať tak čierno-bielo negativisticky, môžeme to vnímať z hľadiska toho, že to že najlepší ako najdlhší študent. Ak tu nás sa práve si pozrieme ten aspekt toho, že ten človek má niečo a teraz neznamená, je pri tej väčšine, že to dá za 5 rokov. V podstate má tú svoju cestu, akože ten kreditový systém umožňuje predĺžiť o nejaký rok, 2, hej, max, ale vlastne keď sú problémy väčšieho charakteru, dá sa preušiť štúdium a tak ďalej, sú tam rôzne možnosti, ako sa to dá. No a ja som bol z toho hľadiska, že som musel byť až ako keby tá najhoršia cesta, že som bol aj vylúčený a musel som si opäť prejsť tým prijímacím procesom, opäť podať prihlášku, opäť dávať tam nejaké financie do toho prijímacieho konania, musel som ísť na zápis a tak ďalej. Opätovne som sa ako keby musel vrátiť na začiatok tej cesty, naozaj fakt, lebo musel som ísť cez ten zápis, cez to prijímacie konanie. Toto ma ako keby zocelilo, že aj keď človek zablúdi v lese, že našiel som tú silu otočiť sa, alebo po tom páde som sa opäť musel naštartovať opäť tým chodníčkom. Najskôr to bolo 1 rok, potom 3 roky, potom 5 rokov a potom 5 rokov, všetko najskôr neúspešné, potom 5 rokov úspešných, ale ten 4. pokus už bol úspešný a teraz to ukazuje sa, že pre niekoho je to prvý pokus, pre niekoho druhý, pre niekoho tretí, pre mňa 4. Nechcem teraz nikoho nejak dávať, že teraz chce ma niekto prekonať, tak to spravíš na 5. pokus. Je to silne individuálne, tak ja neviem, možno, že niekto taký nazveme kvôli taký človek ako som ja, možno, že nevieme, že my dvaja, alebo ja sám som jeden zo 100 000, možno jeden z milióna, akože určite toto nie je bežný auto, čo som ja, alebo niekto, ale prinieslo mi to dosť veľa vecí, o ktorých som ani nevedel, že by som aj zmenil ten odbor počas toho štúdia, že sa mi otvorili oči aj na iné smery, nebol som len tak, som sa tak ako keby viacej varioval aj do trošku iných aspektov života. Nebolo to len o tej škole, aj o nejakých iných tých problémoch. Takže z tohto hľadiska beriem, že naozaj to divnej mi prinieslo dosť veľa vecí, o ktorých som vtedy aj nemal ani páru, keď som začínal študovať. Dosť veľa vecí som sa naučil, dosť veľa vecí som pochopil. Takže za mňa plus.
Výborne, výborne. Ďakujem ti za tvoju odpoveď. Ja by som možno ešte podotkol a povedal, že jak som vôbec na teba natrafil. Ja som už v minulosti natrafil na status väčší študent, aj celý podcast som vlastne pomenoval týmto názvom. Možno bližšie to budem rozoberať v iných epizódach, alebo keď budem rozoberať iný príbeh, takže určite tí, ktorí počúvate, tak ostaňte naladení, je sa na čo tešiť. Ale ja som si pred pár dňami vygooglil slovičko väčší študent, dal som si to do obrázkov a hľadal som si nejaké vlastné logo, pretože som spustil momentálne službu VŠ Consulting, ktorá je zameraná pre študentov, ktorí zlyhávajú na skúškach, ktorí nevedia ako ďalej, ktorí nemajú motiváciu a ktorí potrebujú nejakým spôsobom konzultácie a prebrať to s niekým, kto už si týmto prešiel. Čiže ak mali by ste záujem o takéto konzultácie, dole v popise tohto podcastu určite nájdete potrebné informácie. A ako som teda na teba natrafil? Natrafil som na teba tak, že som si vygooglil ten väčší študent a vyhodilo mi strašne veľa tých článkov o tebe a si hovorím, wow, tak toto není len väčší študent, toto je už popová hviezda, už keď toľko článkov, toľko rozhovorov tam mal, tak si hovorím, tak ja mu napíšem. Napísal som mu na Facebooku, on mi promptne odpísal, promptne, to znamená do pol hodinky alebo do hodinky a zavolal som ho do Brna, prišiel som z Plzne a dneska sme tu a dneska môžeme rozprávať a radiť možno ľuďom alebo poukázať na tvojom príbehu, že ten človek, ktorý zlyháva, ktorý prehráva, ktorý sa naučí v tomto štúdiu a teraz prehrávať a zlyhávať, tak určite to môže využiť aj v iných aspektoch života. Súhlasíš? Pokiaľ sa to naučíme v mladosti, pokiaľ sa to naučíme teraz, ako keby ja som bol aký starý, tak samozrejme môžeme to využiť aj v iných aspektoch. A práve preto vlastne vznikol ten podcast, aby sme sa snažili tým študentom a kľudne aj keď nás počúvajú nejakí rodičia alebo nejakí mladší študenti alebo študenti, ktorí majú výborné výsledky, aby zistili a videli ten pohľad, ako to majú aj iní študenti. A teraz ja sa ťa opýtam ďalšiu otázku. Máš nejaké rutiny alebo zvyky, ktoré by si poradil ostatným ľuďom, ostatným mladým študentom? Čo ti fungovalo? Čo si mal napríklad pred každou skúškou, nejaké talizmany pre šťastie, alebo spoliehaš na šťastie, alebo na vedomosti, veríš na šťastie. Je to veľa otázok, ale hlavná je, či máš nejaké rutiny alebo zvyky. Tak väčšinou som sa minimálne ten deň skúšky alebo deň pred skúškou snažil trošku od toho ruchu tých minimálne sociálnych sietí alebo všeobecne tohto ruchu odstrihnúť, tak som si povedal, že pokým nebude tá skúška, neviem, 24 hodín alebo tak, sa 12 hodín pred, 24 hodín pred. Nejaké to obdobie som si snažil fakt venovať len tej skúške, lebo vždycky tam človek na niečo vybehne, tam nejaká informácia. Toto som mal fakt, že som si to takto bril, že nebudem sa venovať takýmto veciam. Rekord som mal asi až 3 týždne, že fakt som mal skúšku z matematiky dosť náročnú, kde som potreboval veľa príkladov prerátať, tak som sa až 3 týždne, to bol asi môj rekord, že som bol takto odstrihnutý svojho času. A musím povedať, že prinieslo to ovocie, hej, akože nie vždy, to 3 týždne mi prinieslo, tie kratšie to ako kedy, že musel som potom niekedy aj opakovať tú skúšku, že tam som išiel viac skúška od slovo skúšať, že niekedy som to bral, že nebol som až tak pripravený, že som to viac bral z aspektu šťastia ako vedomosti. Boli situácie, že fakt mi chýbalo maličko, alebo aj ten učiteľ bol taký, aký bol, ale nedá sa to takto generalizovať, ale zase už keď sa stalo, že na tej skúške som sa vždycky snažil na tom vyhodnotení, že ak bol niečo zlé, alebo aj mi niečo ten učiteľ vytýkal, tak snažil som sa byť taký, že nejdem robiť rebela a snažil som sa naozaj riadiť podľa toho, čo chcel, hej. Vyjadrujte sa odborne, nevyjadrujte sa nejak svojimi slovami, tak keď sa mi to páčilo, lebo nie, musel som to urobiť, lebo on by mi tú skúšku nedal, lebo aj som počul od spolužiakov alebo od starších, tá terminológia, pokiaľ ju nebudete dodržiavať, tak sorry kámo, no a bol naozaj len taký učiteľ ešte na matfize, veľmi taký rigorózny, striktný a to, čo mi aj kamarát povedal, že nepíš veľa, napíš stručne, napíš presne to, čo chce, proste nič viac, nič menej, hoď je to fakt, že na 2 vety odpoveď a naozaj som tak spravil, ten ma tam potom aj vychválil, pomaly aj pred ostatnými, že napísal presne to, čo som chcel, stručne, lebo boli tam takí študenti, že písali tam na jednu stranu a on sa, že
čo tu vypíšete nejaké omáčky, proste ja chcem tú podstatu veci. Lebo nevedeli o tom, aký je kvantita, kvalita. No tento učitel bol fakt o tej kvalite, že chcel tú podstatu a tedy som to naozaj vystihol a priniesol svoje ovocie. Takže treba naozaj počúvať, čo ten učiteľ chce. Buď na začiatku toho semestra, väčšinou tých sa hovoria tie požiadavky na skúšku, alebo potom už aj na tej skúške, že keď je nejaké vyhodnotenie a keď sa stane, že nedopadlo to dobre, tak treba sa skúšať. Buď aj spolužiakov pýtať, alebo aj najlepšie toho učiteľa, využívať tie konzultačné hodiny a tak ďalej. Ja som tiež bol študent, ktorý som najskôr sa toho aj bál, aj som to nejak ignoroval, ale potom časom som si k tomu našiel cestu a myslím, že to je celkom super vec a prinesie to určite viacej plusov ako minusov, lebo aj ten učiteľ toho študenta viac bude mať potom v oku, že vidí, že sa snaží, že má záujem, takže myslím, že to je tiež taká pomôcka ako na to. Super. Ešte mi napadá nejaké motivačné video alebo film. Máš nejaký obľúbený? Nejaký film? Hudbu motivačnú? Pretože my sme sa vlastne bavili o tých zvykoch alebo o nejakých rutinách. Tak máš niečo alebo nepoužívaš to? Alebo máš nejakú vnútornú motiváciu, že vieš, prečo ideš do toho, vieš, prečo si na tejto škole, vieš, prečo musíš zápasiť s tým mozgom, keď už ten mozog by sa hral, by sa nudil, by robil hocičo iné, ale neštudoval. Máš nejaké také zvyky, vonkajšia motivácia, to znamená nejaké video, nejaký film, hudbu, čo máš? To je také zaujímavé, že nejak som sa nesnažil takto niečo zháňať. Jednoducho povedal som si v tej hlave alebo niekam do keľu, že dokázali to iní, dokážem to aj ja. Už či budem sa celú noc učiť alebo nebudem, lebo tak mal som aj niekedy samozrejme takéto, že som sa aj musel celú noc učiť alebo niečo ešte robiť nejaké zadania a už som aj obetoval ten spánok, ale proste keď som si povedal, že najmä u mňa väčšinou ten najväčší hnací motor bol časová tieseň, proste keď už som vedel, že fakt je toho času málo, vtedy ma to tak vedelo najviac namotivovať. Je to síce nie je to moc chválihodná si vec, že keď ja nemám deň, alebo 3 dní, alebo 7 dní, to sa záleží, aká je tam kvantum toho učiva, že vtedy ma to až nakopne, že idem sa učiť, prečo ma to nenakopne, ja neviem, rok pred skúškou, ale tak to je asi trošku veľa som povedal. Ale bohužiaľ je to tak, že pre mňa je ten čas nejaký najväčší, alebo nedostatok toho času najväčší, že vtedy viem byť veľmi efektívny, že naozaj za to krátke obdobie dokázal som prejsť toho dosť veľa. Možno, že by som to nezabudol, alebo tak. Neviem, ale to hovorím taký príklad, že keď fakt bolo také, že asi také najväčšie, lebo hovorím, že dokázal som tomu venovať aj 3 týždne, hej, niektorým tým veciam, čiže záleží od aká to bola skúška a o čo sa jednalo, či išlo nejaké analytické veci alebo memorovanie.